jedna a nemala predné zásobníky vody, to sú tie také krabice vedľa kotla. Lokomotívy však neboli dobre vyvážené a neskôr boli rekonštruované, kedy sa zmenšila zadná zásoba vody a presunula sa práve takto dopredu. Fabian! Ciao! Abbiamo potremmo mettere tutto a poi Už pomaličky prvými kolesami vchádza na točňu ďalšia z miestnych krásavíc, legendárna Mazutka 555 3008. Ide pôvodne o stroj radu 52 vyrobený pre nemecké ríšske železnice v časoch druhej svetovej vojny. Tieto lokomotívy vyrábali v obrovských tisícových počtoch prakticky všetky továrne vo vtedajšej okupovanej Európe a boli určené pre nemecké železnice v časoch vojny. Z tohoto dôvodu boli lokomotívy výrazne zjednodušené, boli vypustené niektoré nie až tak potrebné súčasti a takisto boli usporené pri výrobe kovy. Lokomotívy boli pôvodne vyrábané pre vykurovanie klasicky uhlím, a v tomto prevedení lokomotívy neskôr po vojne prebrali aj československé štátne dráhy s označením 555-0. Neskôr v 60. rokoch, kedy bola veľmi lacná ropa a veľmi dostupné ropné produkty, bolo 200 týchto lokomotív v spolupráci s národným podnikom Slovnaft a železničnými dielňami v Sovietskom zväze prestavaných na vykurovanie vykurovacím olejom, teda mazutom. Do tendra lokomotívy do miesta bývalého zásobníka uhlia bola zabudovaná nádrž na vykurovací olej s objemom približne 10 000 litrov. Rekonštrukcie neboli jednotné, každá dielňa používala tieto nádrže iné, takže ich objemy sa rôznili. Do pece rušňa boli namiesto pôvodného roštu zamontované dva mazutové horáky, do ktorých tiekol mazut z tendra cez čistič a predhrievač. Touto rekonštrukciou výrazne vzrástol výkon lokomotívy a taktiež sa veľmi uľahčila práca lokomotívnej čaty, keďže pôvodné lokomotívy boli kúrené uhlím iba lopatou a tuto vlastne stačilo zakrútiť kolečkom a mazut tiekol do peca. Pomerne smutnou kapitolou z histórie železníc je skutočnosť, že 3 lokomotívy tohto typu v 60. rokoch explodovali. Hlavne išlo o problémy s atypickou armatúrou, ktorá sa do lokomotív montovala pri rekonštrukciách v Sovietskom zväze. A keď nastane v lokomotívnom kotle nízky stav vody, to znamená,
že voda klesne pod úroveň pece, tak strop pece sa týmto veľmi oslabí, prakticky sa začne taviť a všetok tlak pary v kotli cez toto slabé miesto vyrazí von, prakticky otrhne kotol lokomotívy z rámu. Aj po týchto troch tragických udalostiach boli tieto lokomotívy vyraďované z prevádzky veľmi skoro, niekedy už po 5 rokoch od rekonštrukcie. Stroj, ktorý sa nám práve rozbieha, je najnovším prírastkom do flotily párnych lokomotív Železničného múzea Slovenskej republiky, keďže bol sprevádzkovaný iba minulý rok klubom z depa v Haniske pri Košiciach. Lokomotívy pôvodného typu 434-0 pochádzajú z pera legendárneho rakúskeho konštruktéra Karla Gelsdorfa, ktorý vyvinul pre náročnú horskú trať v okolí Innsbrucku. Boli pôvodne určené pre rýchlikovú a osobnú službu na tejto trati. Tie pôvodné lokomotívy boli určené na mokrú paru, to znamená, že para odparená z kotla bola využívaná priamo vo valcoch a takisto parný stroj tých pôvodných lokomotív bol združený, čo znamená, že každý parný valec mal iný priemer a para z kotla vstupovala najprv do pravého valca a potom, čo vykonala prácu v ňom, prechádzala do valca ľavého. Potom už u československých štátnych dráh od 20. rokov až posledné kusy boli rekonštruované v roku 1951. Prebiehali rekonštrukcie týchto lokomotív na typ 434-2, ktorý práve vidíme natočný. Pri týchto rekonštrukciách bol prestávaný parný stroj na klasický dvojčitý, to znamená, že teraz sú oba párne valce rovnaké a do každého vstupuje para zvlášť a po vykonaní práce v tom valci je vyfokovaná dyšnou do komína. A druhou časťou tejto rekonštrukcie bola zástavba prehrievača pary, čo je zariadenie, ktoré odparenú paru z kotla zohrieva a ďalej zvyšuje jej teplotu. Pri tomto procese sa zvyšuje objem pary a takisto sa para vysušuje. Vzrastol tým výkon lokomotívy asi o 300 koní. Lokomotívy boli veľmi obľúbené a udržali sa v pravidelnej prevádzke až do úplného konca párnej prevádzky v Československu v roku 1980. Našu konkrétnu lokomotívu vyrobila první českomoravská strojírna v Prahe v roku 1917 a rekonštruovaná na súčasný typ bola v roku 1946. Inak, ak sa medzi vami nachádzajú nejakí filmoví fanúšikovia, tak lokomotívy tohto typu sú veľmi vďačnými filmovými hviezdami. Lokomotíva tohoto typu sa objaví napríklad v úvodných titulkoch seriálu 30 prípadov majora Zemana. Zahrala si v legendárnej scéne vo filme Jak vytrhnul veľrybie stoličku s Tomášom Holým, kde prechádza vlak zasneženými horami a takisto lokomotíva tohto typu hrala aj v obecnej škole. Páni z Grútok nám už privážajú ďalší kus
ich veľkej zbierky. Tak ako je ich zelený Anton typická rýchliková lokomotíva. Stoker radu 556-0 je naopak lokomotívou typicky nákladnou. Pre nákladnú službu je uspôsobená tým, že má výrazne menšie hnacie kolesá, ktoré majú iba 1400 mm, ale zase je hnacích náprav 5 za sebou. Jej najvyššia dovolená rýchlosť je iba 80 km za hodinu, ale zase má lokomotíva veľmi vysokú ťažnú silu. Lokomotívy tohto typu sú držiteľmi niekoľkých československých rekordov. Dve lokomotívy spolu tohto typu uviezli úplne najťažší vlak v histórii československých štátnych dráh, viac ako 8100 tón nákladu. Išlo o 121 vozňov. Jednotlivé tieto lokomotívy nemali problém voziť náklady asi až 5000 tónové, ale okrem týchto nákladov sa občas vyskytovali aj v osobnej službe, hlavne keď nahradzovali iné lokomotívy, a na horských tratiach sa vyskytovali aj v čele rýchlikov. Lokomotívu vyrobila továreň Škoda Plzeň alebo vtedy závody Vladimíra Iliča Lenina v roku 1952. Lokomotív tohto typu bolo vyrobených 510 kusov, čo je najviac zo všetkých československých lokomotív. Už niekoľkokrát som tu dnes spomínal mechanický prikladač paliva. Mechanický prikladač paliva, v angličtine nazývaný stoker, má práve táto lokomotíva a podľa týchto mechanických prikladačov sa im hovorí ľudovo štoker. Táto lokomotíva, naša konkrétna, v októbri roku 1980 odviezla úplne posledný parný vlak v pravidelnej prevádzke na Slovensku. Ta karta się obraca, jak jest równolegle z lokomotywą, to jazda, jak jest
Lokomotívu, ktorá nám teraz práve zastavuje na točni, priviezli taktiež páni z depa vo Vrútkach. Už sme tu spomínali lokomotívy rýchlikové a nákladné. Teraz sa pozeráte na lokomotívu tzv. Univerzálnu. Čo to je univerzálna lokomotíva? Je to akýsi mačkopes, ktorý spája jednotlivé znaky rýchlikových a nákladných lokomotív a viac menej ich priemeruje do lokomotívy vhodnej pre každú službu. Lokomotíva má tak hnacie kolesa presne v strede medzi nákladnými a rýchlikovými lokomotívami, majú 1750 mm, má povolenú rýchlosť 100 km za hodinu, dvojvalcový párny stroj. Lokomotívu vyrobila továreň Škodové závody v roku 1950 a išlo o prvú vyslovene modernú povojnovú konštrukciu párnej lokomotívy. Práve v týchto lokomotívach sa ako prvé vyskytli rôzne moderné prvky ako varníky, spaľovacie komory a podobne. Taktiež boli tieto lokomotívy vybavované mechanickým prikladačom paliva. U lokomotívnych čias boli tieto lokomotívy veľmi obľúbené. Takisto sa udržali v prevádzke až do úplného konca párnej prevádzky. Jazdili na všetkých výkonoch, na osobných vlakoch, rýchlikoch, hlavne na rýchlych nákladných vlakoch, ale občas sa zapojili aj do vozby ťažkých nákladných vlakov. Práve pre túto ich obľúbenosť a veľmi podarenú konštrukciu boli prezývané ako šľachtičné. Druhou prezývkou, ktorú používajú hlavne v Českej republike podľa toho označenia 475, je Pieta 7. Týchto lokomotív bolo vyrobených 172 kusov a 25 kusov bolo exportovaných do Severnej Kórey v rámci socialistickej výpomoci. A je teoreticky možné, že tam jazdia aj dodnes. Jedna lokomotíva, ktorá je v majetku Národného technického múzea v Českej republike, bola zase na istý čas zapožičaná na predvádzacie jazdy do Číny. A už sa postupne presúvame k modernejším trakciám, k modernejším pohonom. Prvá motorová lokomotíva, ktorá prichádza na točňu, je zástupcom prvého
typu úspešných veľkých traťových motorových lokomotív, ktoré sa výrazne zapojili do motorizácie československých štátnych dráh. Lokomotívy vyrábala továreň ČKD Praha v 60. rokoch a boli určené na náhradu väčších typov parných lokomotív. Lokomotívu poháňa 6-valcový stojatý preplňovaný motor. Motor, ktorý má perfektný zvuk a je u nadšencov aj zo zahraničia veľmi obľúbený. Lokomotíva je vybavená zariadením pre vykurovanie osobných súprav parov, tzv. Parným generátorom, alebo skrátené Pegasom PG500. Ide o malý naftový kotol, ktorý vyrába paru a potom ju rozvádza potrubím do osobných vagónov. Najvyššia dovolená rýchlosť tejto lokomotívy je 100 km za hodinu. Neskôr sa tieto lokomotívy udomácnili hlavne v nákladnej doprave a u štátneho dopravcu Cargo jazdia dodnes. Neskôr v 90. a 0. rokoch prebiehali takisto rekonštrukcie týchto lokomotív. Môžete si všimnúť, že podvozky sú pod skriňou lokomotívy zavesené na takých zvláštnych konzolách, ktoré sa nazývajú závesky. Pri rekonštrukciách boli tieto závesky necháme nech si trošku pobrdle náš krásny motor. Pri rekonštrukciách boli tieto závesky odmontovávané a nahrádzané modernejším zavesením na gumokovových stĺpikoch. Takisto hlavne, respektíve len v Českej republike boli tieto lokomotívy rekonštruované na vykurovanie osobných súprav elektrikov, pričom bol odmontovaný parný generátor a dosadený vykurovací alternátor. Také lokomotívy neskôr niesli označenie radu 742. Robi to wyszło tam, na sprawie padł człowieka. Powiedział, że to się śmieje, to jeszcze chodzi akurat, nie? Tak, to bardzo popularne. Kiedy ty jazdy zarządzenie? Ďalšia lokomotíva je taktiež z produkcie továrne ČKD Praha, avšak už modernejšieho typu zo 70. rokov. Pre výrazné čelné sklá pripomínajúce potápačské okuliare sú tieto lokomotívy prezývané okuliarník a Poliaci im hovoria priamo potápač, po poľsky nurek.
Lokomotívu v tomto prípade poháňa preplňovaný 12-valcový motor s valcami do V. Taktiež je vybavená párnym generátorom pre vykurovanie osobných súprav. Lokomotív tohto typu bolo vyrobených 408 kusov. Rovnako ako v prípade predchádzajúcich lokomotív zamračených, boli aj okuliarníky v 90. rokoch rekonštruované dosadením elektrického vykurovania súprav a neskôr prechádzali aj ďalšími modernizáciami vrátane výmen motorov a tieto modernizované stroje jazdia po našich tratiach dodnes ako lokomotívy radov 756 a 757. Tie sú vybavené novými motormi značky Caterpillar. Lokomotíva k nám prišla z depa Zvolen a jej lak zobrazuje 90. roky, čas krátko po rozdelení Československa, vzniku železníc Slovenskej republiky a známe logo v podobe krídla pod čelnými sklami je práve logo železníc Slovenskej republiky. Predchádzajúce motorové lokomotívy majú elektrický prenos výkonu. To znamená, že taká lokomotíva je prakticky akousi elektrárňou na kolesách. Veľký spaľovací motor roztáča generátor elektrického prúdu a následne elektrický prúd roztáča samotné kolesa lokomotívy. Malá zelená lokomotíva, ktorú pre jej zelený lak prezývame Rosnička, je zástupcom lokomotív s hydrodynamickou prevodovkou. To znamená, že kolesa lokomotívy sú poháňané priamo spaľovacím motorom prostredníctvom prevodovky. Lokomotívy tohto typu boli vyrábané v 60. rokoch a ide o jedny z prvých lokomotív, ktoré motorizovali československé štátne dráhy. Boli určené hlavne pre ľahší staničný posun a aj táto predmetná lokomotíva slúži na posune v depe Bratislava Hlavné. Jej najvyššia dovolená rýchlosť je iba 60 km za hodinu, ale pre lokomotívu s určením pre posun to úplne stačí.
będzie zaujímavá lokomotíva 16 vážkov, numer predaná v Norsku a to je maďarská. Lokomotívu pomerne zvláštnych, neobvyklých tvarov k nám priviezli naši priatelia z Maďarska. Tieto lokomotívy na základe licencie od americkej firmy General Electric vyrábala švédska lokomotívka NOHAP. Pre maďarské železnice bolo vyrobených 20 kusov týchto lokomotív. Okrem Maďarska tieto lokomotívy jazdili aj vo Švédsku, Dánsku a Belgicku. Pôvodné lokomotívy amerického typu F boli v Spojených štátoch amerických vyrábaných už od 30. rokov a táto európska verzia bola vyrábaná vo Švédsku v 60. rokoch. Spaľovací motor, ktorý ste práve mohli počuť v otáčkach, je motor, ktorý ste práve mohli počuť vo vysokých otáčkach, je 12-valcový preplňovaný dvojtaktný motor. Każdy rok tu jazdziałem. Hektor jedzie hektor, a posunowa ta maszyna.
ďalšiu z lokomotív, ktoré výrazne pomohli motorizácii tratí československých štátnych dráh. Lokomotívy radu T458-1 boli vyrábané v 60. rokoch továrňou ČKD Praha pre službu v stredne ťažkom posune a zodpovedajúcu traťovú službu. Lokomotívy nahradzovali staršie párne lokomotívy stredných a nižších výkonov, hlavne na vedľajších tratiach. Najvyššia rýchlosť tejto lokomotívy je 80 km za hodinu. Poháňajú 6-valcový stojatý nepreplňovaný motor. Lokomotívy tohto typu sú prezývané ako Hektor, alebo tu v Bratislave sa im často hovorí aj ťapka. Sergej, veľká 6-nápravová lokomotíva pre ťažkú nákladnú dopravu. Lokomotívu vyrobila továreň v ukrajinskom Lugansku v roku 1968. Tieto lokomotívy boli vo veľmi vysokých počtoch vyrábané pre všetky železnice bývalého východného bloku, pre sovietske železnice, československé, maďarské, poľské a takisto aj nemecké. Lokomotívu poháňa 12-valcový motor, taktiež dvojtaktný, ktorý v tomto prípade nemá tlmič zvuku a veď o chvíľku ucítite sami, že pri tejto lokomotíve sa doslova trasie zem.
Lokomotív tohto typu bolo do Československa dovezených 600 kusov a slúžili v ťažkej nákladnej doprave prakticky v celej Československej republike. Na Slovensku je legendárne ich nasadenie na stredoslovenských tratiach v okolí Zvolena. Červená zamračená, s ktorou sme začínali predvádzanie motorových lokomotív, predstavuje pôvodný stav týchto lokomotív z výroby s pôvodným zavesením podvozkov na záväzkách a s pôvodným párnym vykurovaním. Táto lokomotíva, ktorú k nám priviezli chlapi zo spolku Výhrevne Vrútky, je už lokomotívou po rekonštrukcii. Môžete si všimnúť, že podvozky sú už uložené pod lokomotívou iným spôsobom, sú na spomínaných gumokovových stĺpikoch a keďže lokomotíva pôvodne pochádza z Českej republiky, v Českej republike bola rekonštruovaná na vykurovanie osobných súprav elektrinou. Inak pôvodná lokomotíva, do ktorej bolo zabudované toto elektrické vykurovanie, bola určená pre nákladnú dopravu, znamená to tá dvojka za označením T478-2. Táto lokomotíva nemala z výroby vôbec žiadne vykurovanie, slúžila čisto pre nákladnú dopravu.
prezývaná Pomaranč, k nám prišla z depa vo Zvolene. Lokomotíva bola vyrobená v roku 1963 lokomotívkou ČKD Praha. Ide o jeden z malej iba 27 kusovej série lokomotív, ktoré boli vyrobené a hlavne slúžili na stredoslovenských tratiach v okolí Zvolena. Takisto existovala ešte druhá séria obdobných lokomotív. Táto lokomotíva je určená čisto pre nákladnú dopravu. Táto lokomotíva T678-0 je určená iba pre nákladnú dopravu, to znamená, že nemá žiadne zariadenie pre vykurovanie vlaku. Obdobné lokomotívy označené T679-0 mali zabudovaný párny generátor a jazdili aj v rýchlikovej službe, napríklad okolo Púchova. Lokomotív bolo vyrobených veľmi málo, dohromady obidvoch typov iba 44 kusov, pretože bolo rozhodnuté na ich úkor o dovoze práve spomínaných Sergejov zo Sovietskeho zväzu. Lokomotívu poháňa 8-valcový stojatý preplňovaný motor. Neskôr sa ich doménou stali postrky v okolí Zvolena, kedy slúžili v postrkovej službe vlakom práve ťahaným Sergejmi. Ako väčšina 6-nápravových lokomotív, aj Pomaranče a Sergej končili v pravidelnej prevádzke v 90. rokoch, pretože dlhé trojnápravové podvozky viac ničia koľajnice ako iba dvojnápravové a tak boli radšej nahrádzané dvojicami štvornápravových lokomotív. Pomaranč, ktorý nám pomaličky odchádza z točne, bol poslednou lokomotívou, ktorú sme vám dnes predstavili. Ďakujem vám za vašu pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom programe pri jazdách historických vlakov a podobne. Ešte raz ďakujem.